Zdravím. Zdravím vás, Rosaldo. Som späť. Kurvy! Váš táta je späť! Toto video ide hlavne pre toho bruzeranta, pre toho Karnala Džukla, Rumungra. Rumungro, ty mi píčeš a nadávaš mi do buzerantov. Chceš ma zbiť? Počuj. Dohodnime sa takto. Ja ťa vyzývam, nie ty mňa. Ja teba vyzývam do Five Farm Challenge. Ty nevieš, kým si sa dal. Ja som Rytmusov chalan. Ty naozaj nevieš, kým si sa dal. Rytmusov človek, kámo. Rozsekám ťa, nie len teba. Všetkých. Neviete, vy kurvy, vydrbané, s kým ste sa dali. Rozbijem vás. Keď príjmeš túto výzvu do toho Five Farm Challenge,